K zníženiu teploty komunikácií prispieva Bratislava aj polievaním rozpáleného asfaltu. To zabezpečuje komunálny podnik alebo dodávateľská firma pomocou 9 vozidiel. Polievaním ulíc sa zároveň splachujú nečistoty ku krajniciam kvôli zníženiu prašnosti, pričom vo večerných hodinách sa tieto nečistoty odstraňujú strojmi. Na základe rozhodnutia hasičského a záchranného útvaru hlavného mesta o zvýšenom riziku vzniku požiarov platí v lesoch a ich ochrannom pásme až do odvolania zákaz kladenia ohňa. Tento zákaz platí aj na miestach, ktoré sú označené na zakladanie ohňov, teda na všetkých ohniskách v lesoparku. Na bratislavských cintorínoch platí zákaz zapaľovania sviečok. Rozbory vody regionálneho úradu verejného zdravotníctva potvrdili, že Veľký Dražďak je vhodný na kúpanie. Z obľúbeného areálu v Petržalke by sa mohla v budúcnosti stať oficiálna rekreačná zóna. Distribučná spoločnosť totiž začala s výmenou káblov nadzemného veľmi vysokého napätia a mestská časť navrhla, aby na jej území došlo aj k prekládke vedenia. Definitívne rozhodnutie by malo padnúť v septembri. Hlavné mesto pokračuje v oprave Trnavskej cesty. Najnovšie sa práce týkajú úseku od Martinského cintorína po železničné priecestie na križovatke s Ivánskou cestou, ktoré bude až do 5. augusta uzatvorené. Takmer mesačná uzávera je podľa magistrátu potrebná na technologické prestávky niektorých operácií. Petržalka si nevie v praxi predstaviť zámer magistrátu zvýšiť v mestskej časti počet parkovacích miest. Tá totiž o miesta prišla po zavedení celomestskej parkovacej politiky PAS. Zároveň momentálne neuvažuje nad budovaním parkovacích domov, keďže po zmenách v štatúte Bratislavy sa parkovacia politika s zavádzaním PASu presunula do kompetencie magistrátu. Vďaka dotáciám z norských grantov aj štátneho rozpočtu zrekonštruovala mestská časť Karlova Ves základnú školu Alexandra Dubčeka, materskú školu Kolískova a zrevitalizovala verejné priestranstvo parku Kaskády. Hlavným zámerom bolo zníženie uhlíkovej stopy a zlepšenie životného prostredia pre obyvateľov. Na základe kontroly a vládneho auditu však dostala samospráva nielen pokutu, ale prišla aj o určitú časť z norských grantov.